by som chcel v prvom rade oceniť tento návrh zákona z dielne ministerstva dopravy, pretože ako sa uvádza aj v predkladacej správe, jeho cieľom je zaviesť väčšiu transparentnosť, väčšiu efektívnosť do procesu prideľovania individuálnych licencií na využívanie frekvencií. A tento krok je určite správny. A jediný problém, ktorý vidím v tomto zákone, je, že nezachádza úplne do dôsledkov a nezadáva povinnosť používať elektronické aukcie ako jedinú možnú, ako jedinú povinnosť. Zavádza len možnosť pre telekomunikačný úrad vybrať si prideľovanie licencií, teda prideľovanie frekvencií prostredníctvom elektronické aukcie. A ak by som mal zacitovať z doložky vplyvov a z dôvodovej správy k zákonu, zákon jednoznačne hovorí, že zavedenie formy aukcií prináša so sebou jednoduché a efektívne riadenie výberových konaní. Zároveň uvádza, že prínosom je komplexná komunikácia, čo vedie k znižovaniu regulačného zaťaženia slovenských podnikateľských subjektov. A jednoznačne sa hlási k tomu, že priebeh aukcie je maximálne flexibilný a transparentný. Súhlasím s touto dôvodovou správou, tak ako bola predložená, a preto si myslím, že by sme nemali nechávať subjektívnu a úplne arbitrárnu možnosť telekomunikačnému úradu rozhodnúť sa aukciu nevyužiť a vtedy, keď sa mu to jednoducho bude hodiť. Je to posledný prvok netransparentnosti, táto možnosť subjektívneho rozhodnutia sa nepoužiť elektronickú aukciu, ktorá v zákone zostáva. A preto mi dovolte predložiť pozmeňujúci návrh, ktorý vám bol už aj rozdaný do vašich poslaneckých hlavíc. Cieľom tohto pozmeňujúceho návrhu je, aj keď má viac bodov, jeho náplňou je len jedna jediná vec. Ruší možnosť nepoužívať elektronickú aukciu, alebo inými slovami, dáva povinnosť vždy použiť aukciu pri prideľovaní frekvencií. Pravidla hovoria, že tento pozmeňujúci návrh vám musím predniesť. Pozmeňujúci návrh poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Martina Chrena k vládnemu návrhu zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 351/2011 zbierky zákonov o elektronických komunikáciách, parlamentná tlač číslo 83. Bod 1. V článku 1 v bode 4 v paragrafu 33 odstavec 1 sa v druhej vete vypúšťajú slová alebo bez aukcie. Odôvodnenie ide o zavedenie povinnosti vykonávať elektronickú aukciu vždy pri uskutočňovaní výberového konania pri individuálnom povoľovaní používania frekvencií. Bod 2. V článku 1 v bode 4 v paragrafe 33 odstavec 2 písmeno D znie hodnotiace kritérium, ktorým je výška jednorazovej úhrady za pridelenie frekvencií. Odôvodnenie ide o úpravu náležitosti výzvy na predkladanie ponúk, ktorú predkladá úrad. Táto úprava súvisí s tým, že v bode 1 tohto pozmeňovacieho návrhu navrhujeme zaviesť povinné elektronické aukcie. Pri týchto elektronických aukciách je jediným hodnotiacím kritériom cena, to je výška jednorazovej úhrady za pridelenie frekvencií, ktorú účastník súťaže v aukcii predloží. Bod 3. V článku 1 v bode 4 v paragrafe 33 odstavec 2 písmeno G znie výšku jednorazovej úhrady ako najnižšie podanie, toto podanie sa považuje za ponuku. Odôvodnenie. Ide o úpravu súvisiacu so zavedením povinných elektronických aukcií, preto sa z navrhovaného ustanovenia vypúšťajú tie, ktoré upravujú výberové konanie bez aukcie. Navrhuje sa taká formulácia predmetného ustanovenia, ktorá počíta len s podaním v rámci elektronickej aukcie. Bod 4. V článku 1 v bode 4 v paragrafe 33 odstavec 2 sa v písmene J vypúšťa čiarka a slova ak sa uskutočňuje aukcia. Odôvodnenie. V súvislosti s návrhom zaviesť povinné elektronické aukcie sa vypúšťa tá časť ustanovenia, ktoré počíta s iným spôsobom výberového konania ako cez elektronickú aukciu. Bod 5. V článku 1 v bode 4 v paragrafe 33 odsek 11 znie. 11. Úrad pozve účastníkov výberového konania, ktorí neboli vylúčení podľa odseku 10 do aukcie. Úrad vylúči z aukcie účastníka výberového konania, ak svojim konaním marí účel alebo priebeh aukcie. Úrad zruší aukciu, ak do aukcie postúpi len jeden účastník výberového konania. Odôvodnenie. Mení sa obsah ustanovenia paragrafu 33 odstavec 11 tak, aby bol braný do úvahy fakt, že výberové konanie sa uskutočňuje výhradne formou elektronickej aukcie. Bod 6. V článku 1 v bode 4 v paragrafe 33 sa vypúšťa odsek 12. Doterajšie odseky 13 až 18 sa označujú ako 12 až 17. Odôvodnenie, vypúšťa sa odsek, ktorého ustanovenia upravujú uskutočnenie výberového konania bez elektronickej aukcie.
A posledný bod 7. V článku 1 v bode 4 v paragrafe 33 odsek 12 sa v prvej vete vypúšťajú slova výberovou komisiou alebo. Odôvodnenie. Vypúšťa sa ustanovenie, ktoré pripúšťa iné výberové konanie ako cez elektronickú aukciu. Vážený pán minister, prihovorím sa priamo vám, pretože som vás za tento návrh zákona pochválil a naozaj si tento návrh zákona vážim. Vážim si kroky smerom k vyššej transparentnosti a k vyššej efektívnosti pri výberových konaniach na prideľovanie frekvencií. Vieme, že sa budú týkať hlavne jedného veľkého tendra v prípade príchodu nového mobilného operátora na Slovensku. A verím, že ten účel, ktorý sledujete touto novelou, je naozaj myslený úprimne a záujem o transparentnosť je myslený naozaj vážne. Preto vás prosím o podporu tohto pozmeňujúceho návrhu, tak aby nebolo možné telekomunikačným úradom z jeho rozhodnutia obchádzať elektronické aukcie. Dal som si aj červenú kravatu dnes. Možno vás to pomôže presvedčiť. Ďakujem veľmi pekne.